Myslím, že prvý polčas sme zvládli oveľa lepšie ako oni. Myslím, že bojovali sme so srdcom. Iba že druhý polčas sme mali problémy s tými protiútoky, čo oni urobili. Ale myslím, že zaslúžime si viac ako 0 bodov. Ale pozeráme dopredu, teraz ešte sú 3 zápasy. Nemáme inú opciu, takže musíme sa pozerať dopredu a uvidíme, jak bude. Špeciálne to asi mrzí tým, že Wolverhampton nemal ani toľko šancí, že vlastne ten prvý gól bola strela z diaľky, druhý penálta, také nešťastné góly. Jasne, určite neviem, či bolo to dobrá decisia ten penálty, ale dúfam, že rozhodca dobre urobil decisiu a neviem, myslím, že teraz, jak som hovoril, skromný krok po kroku a ideme ďalej. Čo hovoríš na tú atmosféru, detská kulisa, plný štadión? Chcem poďakovať deťom, ktorí urobili dneska fantastickú atmosféru. Preto myslím, že tiež zaslúžili sme viac ako pre nich, že by sme získali aj aspoň bod alebo niečo. Ale tak je futbol, no. Musíme teraz ďalej pracovať.